Som to troška taká čierna ovca. Úvodom sa predstavím, ja väčšinu času trávim tým, že chodím v C++e, čo je speciálne pre túto akciu asi trocha netradičné. Menšiu časť v PHP a nete, kde som pri tých webových projektoch som sa podsaď dostal aj k nejakému priebežnému integrovaniu, automatizovaným testom a podobne. V práci sa zaoberáme medicínskymi vecami, k čomu prídeme troška neskôr. Takže ak nás nestretnete, tak je dobré. Keď nás stretnete, tak to už až také dobré nie je. A takéto podobné obrázky spracovávame a umožňujeme doktorom, aby do vás videli a vedeli vás čo najlepšie potom ošetriť. Aktuálne medicína v mobilných zariadeniach a webe. To znamená to, o čom budem hovoriť, že testovať treba, tak týka sa to aj webov. Nie vždy vás to ominie. Úvodom by som chcel vedieť, že pre koho vlastne rozprávam. Ja som si povedal, že spravím takú drobnú anketu. A zaujímalo by ma, že koľko ľudí tu používa nejaké automatizované technológie, či už na statickú analýzu kódu, spúšťanie nejakých automatizovaných testov, deployment. Väčšina, dobre. Postupne sa to dvíhalo, to rád počujem. Tak teraz som si taký neistý, že či vám poviem vôbec niečo nové. Koľko ľudí robí v tímoch, kde do Codebase prispieva 3 a viac ľudí? Veľa ľudí sú freelancery, takže preto sa pýtam. Či to povedzme asi polovica, hej? Je to troška rozdiel v malom tíme a vo veľkom tíme pri tých problémoch, ktoré tam nastávajú, takže preto sa pýtam. Pripravil som si takých pár odrážok a práve podľa toho, že ako dopadne hlasovanie, som sa chystal o nich rozprávať. A to, že koľko stojí vás, alebo vašu firmu, alebo váš produkt, chyba, rôzna. Chcel som sa porozprávať o tom, čo v našich tímoch nefungovalo a ako sme to riešili, riešime, alebo chceme riešiť. Bude to také ako, že tie rozdiely budú také zamožené. Tam sa môžete prípeve opýtať, že čo z toho je fikcia a čo naozaj. A nejaké drobnosti o Continuous Integration. Začali sme používať Jenkins ako nástroj, ktorý nám riadi spúšťanie týchto automatizovaných vecí. Takže niečo troška o tom rozprávam a poviem, čo nám to dalo, vzalo. A na konci spomeniem, že aké iná nástroje, no parádny preklep, som vyskúmal na internete a prečo sme sa rozhodli použiť ten, ktorý sme sa rozhodli použiť. Netvrdím, že je to nevyhnutne vždy najlepšie riešenie, ale pre nás bolo a stále za tým viac menej stojím. Koľko stojí chyba? To je taká akože otázka, ktorá je veľmi závislá od typu projektu, ktorý robíte. Pred pár rokmi presne v týchto priestoroch sme stretli pána, nebudem menovať, ale je to jeden z najväčších slovenských portálov, milióny návštevníkov denne, ktorí hovorili, že chyby, ktoré sa prejavia menej ako 5% používateľov, neriešia vôbec. Pre mňa to bol veľký šok vtedy, aj keď ako viem to pochopiť teda, že nemôžu sa venovať každým detailom. A my si to úplne dovoliť nemôžeme. Napravo je nejaký screenshot z nejakej medicínskej aplikácie, ktorá sa stará o to, že sa plánuje pohyb nejakého zariadenia, ktorým operujú niekomu hlavu. Neoplatí sa tam robiť chyby. Podľa štatistík amerických až 1% z chýb pri operáciách, ktoré sú zdokumentované, tvorí zámena strán. To znamená, že niekto chytí do ruky, predstav si ten papier s tým rentgenom, chytí ho naopak, hej, niečo odčíta, začne pracovať na druhej strane, neberú vám pravú obličku a ľavú, ups. Čo je prúser? Tá štatistika bola asi 400 000 prípadov v Spojených štátoch, čo je šialene veľa. Nehovorí sa tam vôbec o tých ostatných pochybeniach, ktoré sa tam dejú. Každopádne k tomuto vie výrazne prispieť software. Takže
sú aplikácie, kedy treba dávať pozor a na tomto poli zrovna operujeme my a preto sa troška viac venujeme testovaniu, lebo by sme sa mali. Mimochodom, viete, aká je najdrahšia softverová chyba, ktorá bola zdokumentovaná? To sa učí vždycky na softverovom inžinierstve. Že sú vždy typy na labu. Ako? Že sa do typu, ktorý očakávajú objekty, dá prišiť na labu. Ja si pamätám, nám teda na softverovom inžinierstve, ja som si to overoval ešte, že či to ešte platí, tak nám hovorili, že NASA vyvíjalo nejakú novú raketu za 8,5 miliardy dolárov. Poslali ju letieť kdesi do vesmíru a niekde pri Marse prestala odpovedať a bez riadenia plynule odletela kdesi do čerta. A zistili potom, že čo sa stalo, tak stalo sa to, že zobrali nejaký modul z predchádzajúcej rakety, neotestovali ho, ale medzi tým sa menila architektúra zo 16 na 32 bitov, vyplávala tam nejaká výnimka, ktorá predtým vôbec nikdy nenastala, lebo tam čosi kdesi nejaké väčšie číslo došlo a výnimka vyplávala veľmi vysoko, shutdown na operačný systém a raketa sa vypla. Koniec. Zariadenie odplávalo. No, nechcel by som byť zodpovedný za túto chybu. Tak to len tak na zamyslenie, že neviem, ako vy sa vysporiadávate s testovaním a podobne. Bude ma to zaujímať potom neskôr pri pive alebo pri otázkach, takže budem rád, keď sa podelíte. Úplne na inej úrovni je, s čím sme bojovali u nás v projekte. Viacero vývojárov v týme, odišiel som na dovolenku, zabudol som komitnúť pár súborov a ups, celý tým nemohol fungovať. Logovanie nefungovalo, 30 ľudí chvíľu nemohlo pracovať, kým to nejako neohekovali, čo som tam ja teda ako pokazil. Mňa roadblackli. Keby to boli 2 hodiny strateného času, firma prišla 1200 eur. Nestávalo sa nám to úplne zriedka a tá synchronizácia bola drahá. Takže museli sme rozmýšľať, že OK, ale potrebovali by sme vedieť skorej, keď sa niečo pokazí. Ideálne úplne hneď. To bola jedna z motivácií. Klasický vývojársky cyklus. Teória hovorí, to všetci poznáme, že oprava je tým drahšia, čím neskôr sa odhalí chyba. Mne sa pomerne často stávalo, že vyvíjam funkčnosť, spravím chybku niekde úplne na začiatku, návrhovú, principiálnu, na nej postavím kopec ďalších vecí, o mesiac sa na to príde a zistím, že hups, ale musím ten mesiac roboty zahodiť, pretože všetko som na tom postavil, je zle. Ešte o troška horšie je, že testovanie medicínskeho softveru je dosť drahé. U nás tá release procedúra na jeden z tých softverov má zhruba 800 strán, čo znamená, že keď sa rozhodneme, že ideme robiť release, čo je tak asi raz ročne, tak ten 8-členný tým ľudí si na 2 týždne sadne, začnú zúrivo klikať do tej aplikácie, že čo sa celý ten rok spravili a nestačia sa diviť. Tak potom teda ako si spíšu tie chyby, ktoré našli, začnú to zúrivo fixovať a znova. Potom príde ten projektový manažér a sa pýta, že no ale kedy to bude, ja ako to potrebujem tým zákazníkom povedať, že kedy im to nasadíme. No a nikto nevie, lebo proste koľkokrát sa ten cyklus opakuje, čo sa medzi tým ešte rozbije pri opravovaní tých chýb, nikto nevie. A je to drahé, je to voči zákazníkom neseriózne. Ďalšia taká motivácia, že prečo vedieť skorej, keď sa niečo pokazí. Takže s týmto tak nejak ako sme bojovali. Takisto sme chceli, aby ten software vedel zákazník dostať skorej. True story, vyvíjali sme rok a pol funkcionalitu, opäť 8-členný tím. A na konci potom rok a pol sa teda dal zákazníkovi a povedal, že no dobre, ale takto, ak je to správne, my to vôbec nevieme použiť, ako celé prerobiť. Čiže chceli by sme, aby zákazník dostal software čím skôr. To je pri weboch jednoduchšie, u nás to nie je až tak jednoduché. Napriek tomu by sme to chceli zabezpečiť. Toto všetko, tieto motivácie viedli k tomu, že continuous integration na rôznych úrovniach. Idea je taká, že vývojár a tester píše nejaké automatizované testy, vývojár píše software, komitne kdesi do nejakého spoločného repozitára. To zaregistruje
nejaký Continuous Integration server, na obrázku Jenkins, ale možno by čokoľvek iné, ktorý spustí nejakú sadu úloh. Ak vyvíjate v nejakom kompilovanom jazyku, zistí, že sa dá skompilovať, skompiluje zdrojáky, skompiluje TypeScript do JavaScriptu, lesy do CSS-ka, všetko, čo bežne dneska robíte v rámci iných nástrojov, Grunt, Gulp, čokoľvek. Na tom zbuildovanom projekte nasadí ho tam, kam treba, spustí na ňom automatizované testy, PHP unit, čokoľvek. Ak tie zbehnú, tak ak ich máte správené, môže spustiť nejaké integračné testy. Selenium, niečo, čo kliká do browsera a skúša, či tie používateľské scenáre najdôležitejšie, ktoré potrebujete, sa dajú vykonať. O tom to zhruba sú tie Continuous Integration servery. Ak niečo spadne, pošle čím skôr feedback vývojárom. Záleží, že koľko vám bežia testy, podľa toho rýchlo dostanete feedback. Jedna z možností, ktoré môžete použiť na niečo takéto, je Jenkins. Jenkins je projekt, ktorý beží od roku 2005. Začal tým, že sa volal Hudson, potom to nejakým spôsobom získal Oracle a premenovalo sa to na Jenkins. Hudson sa vyvíja pod Oracleom a Jenkins je nejaký klon, ktorý ostal free a open source. Beží to nad Javou, to znamená, potrebujete mať nainštalovanú Javu, ktorú spustíte viac menej na každom zariadení, ktoré poznám. Čiže nie ste viazaní na platformu, čo je jedna z výhod oproti nejakým iným riešeniam, snad spomeniem na konci. Tým, že sa to vyvíja od 2005 a je to dosť rozšírené riešenie, tak pre množstvo úloh, ktoré potrebujete riešiť, sú spravené nejaké pluginy, ktoré to riešia za vás. Jedna z tých feature, ktoré to má, okrem takéhoto klikacieho interfejsu, ako vidíte na obrázku vpravo, je, že to má nejaké restové API. To znamená, ak máte niečo svoje, čím chcete povedať Jenkinsovi, že spustí mi build tohto tasku, alebo čokoľvek iné, tak viete to spraviť zavolaním nejakej úlohy. Čo je šikovná vec. Jedna z ďalších vecí je, že je to zdarma. To znamená, nemusíte nikomu nič platiť. Ak chcete, môžete. Ak chcete, môžete si dokonca zaplatiť nejaký fungujúci Jenkins hosting v cloude. Sú také riešenia, ktoré vám to ponúknú a budú sa starať o to, že máte tam najnovšiu verziu Jenkinsa, že pluginy sú nové, že Java je tam nová a takéto nejaké veci. Čiže to už záleží na vás. U nás to neprichádzalo do úvahy, pretože z rozhodnutie zvyšia je, že zdrojákom sa nikto nesmie dostať, takže všetko musí ostať vnútri našej siete. Takže cloud neprichádzal do úvahy z týchto dôvodov a to aj dopredu hovorím, že prečo nie iné cloudové riešenia pre CI. Základom teda celého tohto je nejaký build task. A možno ešte poviem k tomu obrázku predtým, že na tom obrázku je nejaký taký základný dashboard. V pravej časti je zoznam nejakých projektov, ktoré tam mám naklikané. Majú tam nejaké ďubky, modré, červené, šedé. Šedé sú momentálne nefunkčné, modré sú v poriadku, červené sú zrovna spadnuté, to znamená, že posledné vykonanie bolo chybné. Keď sa ako manažer alebo ktokoľvek iný pozriem ako vývojár na stav toho projektu, tak mám predstavu, že v akom stave to asi je. Vedľa toho sú nejaké obrážteky, také slniečka, mráky. Tie hovoria o tom, že za posledných niekoľko buildov, aký bol stav. Slniečka sú vtedy, keď všetko bežalo strašne super, posledných 5 buildov a čím je to horšie a horšie, tak tým viac sa zamračieva, prší a je to také celé smutné. Nejaké ďalšie drobné štatistiky, dá sa to tu spúšťať. Na ľavej strane dole, to čo neviem, či dobre vidíte, sú tam také ikony počítača pri tom. Tak, to sú nejakí build slave-ovia. Samotné buildy a build tasky sa dajú spúšťať... Ešte raz? Šípka funguje, keď to chceš ukazovať, áno. Takto. Aha, šípka, perfektné. Dobre, čiže v tejto časti je zoznam nejakých build slave-ov. Mám tam nastavené nejaké CentOSové stroje, nejaké Linuxové, nejaké Windowsové. Ak potrebujete
zistiť, či vám build beží v rôznych prostrediach, môžete. V rôznych konfiguráciách a tak podobne. Hej. Neviem, aké projekty vyvíjate, ako treba vedieť, či vám to beží na 32-bitových, 64-bitových strojoch, na Linuxoch, na všetkom možnom, môžete. Dá sa to využiť pri Seleniových testoch napríklad, keď chcete klikať do browsera, ale nie je to nevyhnutnosť, pretože Selenium má na to samotný mechanizmus, ten Selenium RC server, ak to niekto poznáte. Koľko z vás používate Selenium alebo niečo podobné? Jeden, dva, dobre. Nie moc, aby som vám nehovoril zase nejaké úplne, že čo všetci viete. Čiže samotný build task v tých bežných, bežnom použití, ktoré som ja teda použil, je, že je nejakým spôsobom triggernutý. To znamená, že buď sa spúšťa pravidelne, máte nastavené nejaké nočné buildy, my teda spúšťame každú noc čistý build, že všetko sa zmaže, nejaké priebežné inkrementálne veci. Cez deň spúšťame iba inkrementálne buildy kvôli rýchlosti, aby sme mali čím rýchlejšie odozvu. Môže to byť post-commit hook z nejakého vášho obľúbeného verzovacieho systému, Git, SVN, TFS, čokoľvek vás napadne, GitHub, čiže ako náhle commitnete, tak verzovací systém vyšle GitHubu povel, že spustí build a ten sa spustí. Spustí sa na nejakom slave node, buď si tam nastavíte akýkoľvek fyzický stroj, alebo si to vie spustiť nejakú virtuálnu mašinu, čiže VMware, VirtualBox, neviem aký je stav s Dockerom a s Vagrantom, ale predpokladám, že na tom už existujú nejaké integrácie, nerobil som s tým, takže neviem. Potom to spustí nejaké samotné tasky, to je to, čo predpokladám, ako webisti robíte za normálne okolnosti v Gulpe alebo v Gunte, to znamená všetky tie kompilácie TypeScriptov, Node.js-ov, CSS-iek a tak ďalej. Spustí testy a nejakým spôsobom vyhodnotí výsledky. Ten obrázček napravo práve ukazuje obrazovku zodpovedajúcou nejakému z tých našich taskov. Toto je konkrétne výsledok nejakej statickej analýzy kódu, C++ovej, ako ste si všimli. Nepodarilo sa mi bohužiaľ dneska ráno rozbiehať PHP-čkovú, chcel som spraviť statické analýzy pre NT, len tak pre zaujímavosť. Takže vidno tam nejaký trend, vidno tam nejaké aktuálne stavy a vidno tam hlavne, že kedy sa čo pokazilo. Zrovna my to používame tak, že tie žlté guličky, to je, som sa niekde preskroloval, aby som nechcel, tunak, hovoria o tom, že ten build je unstable, je nejaký jeho ďalší stav. Máme to nastavené tak, že keď pribudne nejaký nový warning, v zmysle niekto porušil nejaký cold style guideline alebo je tam nejaká chybka, kvôli ktorej nepadne software, používateľ si ju nevšimne, ale nám ako programátorom sa nepáči a nechceme ju tam mať, lebo sme sa tak dohodli, tak to vyfrfle, že je to unstable, tiež to pošla mail, ale ten krok pokračuje ďalej, builduje sa, deployne sa a tak ďalej. Hej. Ten software nie je závadný, len teda nechceme to mať v takom stave. Takže to je tá idea za tým unstable buildami. Na čo všetko sa to dá použiť? Dá sa to použiť všetko, čo vás napadne. Ten najvšeobecnejší task, ktorý tam je nejaký bashovský príkaz. Takže všetko, čo viete spustiť z command line, tak viete spustiť aj odtiaľto. Plus to má strašný kopec pluginov pre všetko možné. Na tej webovej aplikácii napríklad my to použijeme na to, že zbuildujeme TypeScript less. Ostatné neriešime. Predpokladám, že keď na lokálnom stroji používate Grunt alebo Gulp, tak proste len zavoláte ten task buildovací a takéto veci sa neriešia ručne. Záleží od vás. Jedna vec, ktorú ja obľubujem a málo kto vývojárov to zdieľa so mnou, sú statické analýzy kódu. Takže zase by som sa opýtal, že kto z vás si púšťate nejaké statické analýzy kódu? Vidím tu nejaké 4 ruky, 5. A čo konkrétne? Čo konkrétne analýzujete? Alebo kontrolujete? Vlastne tak to už coding standards, ten
Hej, super. Čiže neviem, či je to počuť, aby to bolo počuť na kameru. Bol tu spomenutý nejaký mass detektor, PHP depend a coding standards, čo je super. Ja som vybral teda PHPčkové, ktoré som našiel. Moja skúsenosť s tým bola, že spadol som do existujúceho projektu a tušil som, že tam budú problematické miesta. Tak som sa nechal spustiť tú statickú analýzu kódu, okrem toho, že nám to našlo nejaké naozaj prúsery, ktoré v PHPčku neriešite. My sme v C++ našli nejaké resource leaky, to znamená memory leaky, socket leaky, file handle leaky, že ak to bude dosť dlho bežať, z hľadokom si to bol webový server, ak to bude dosť dlho bežať, tak to nebude úplne šťastné. Tak nám to vyhodnotilo, moja obľúbená metrika je tá cyklomatická zložitosť. Poznáte to? Kto pozná cyklomatickú zložitosť? Skoro všetci, perfektne. Tak len v rýchlosti spomeniem potom, že vyhodnotuje sa to pre funkciu alebo pre nejaký kus kódu a hovorí to o tom, že koľkými cestami sa dá prejsť tým kódom. Keď tam máte nejak veľa ifov a nebodaj vnorených, ktoré sa môžete prejsť naozaj všelijakými kombináciami toho, tak to číslo je veľké a kým je ten kód taký relatívne priamy, tak to číslo je malé. Takže nechal som si vyhodnotiť, že ktoré miesta toho kódu sú nejaké viac problematické alebo nie. A naozaj sa to ukázalo. Nie je to mimochodom všeplatná metrika. A jedna časť, kedy to zlyháva, je keď máte veľa ifov nakat and pastovaných za sebou. Vtedy to číselko narastá, lebo pre každú podmienku sa to zdvojnásobí, ale ten kód pritom nie nevyhnutne musí byť až tak komplikovaný. A typické miesto tohto je čítanie niečoho z logu, hej, je tam nejaké if niečo, správ toto, koniec. Je otázka, že či ten nakat and pastovaný kód, ktorý to číta, tých veľa ifov a je v zásade rovnaký, či je to dobrá prax to kopírovať, ale to je na inú otázku, že nehovorí to až tak o tej veľkej udržiavateľnosti. Veľmi sa nám osvedčil ten copy-paste detektor. Minimálne ja si to celkom rád po sebe skontrolujem. Tiež to má to jeden nedostatok. Ono totiž to kontroluje znak po znaku. Nerobí to nejakú semantickú analýzu. To znamená, ak niekto zmení názov premennej, ale inak použije skopírovaný blok s tou istou štruktúrou, tak to nemusí odhaliť. Záleží, ako často sa tam vyskytujú tie premenné, ktoré on nahrádzal. Keby ste to chceli používať náhodou. Takže, ak chcete kontrolovať kolegov, že či nerobia príliš prasácky kód, alebo si chcete nejak skúsiť zlepšiť svoj a nájsť tie miesta, tak tie statické analýzy sú celkom šikovná vec. Spúšťanie testov nebudem komentovať. Špeciálne, keďže sme tu na nete poslednej sobote, som si vyhľadal, či sa to dá zintegrovať ten Jenkins z nete. A našiel som jediný jeden odkaz na fóre, kde to teda chlap riešil teraz v februári 2015. A našiel, že dá sa to. A tým, že nete tester vie exportovať do tab formátu, čo netuším, čo je, a ten vie Jenkins naimportovať do nejakých svojich výsledkov a tam sa dajú potom zobrazovať, že čo vám failo a všetky tie štatistiky, ktoré potrebujete. Integráciu so Selenium to vie, integráciu s CodeDUI to vie, to predpokladám, že nikto nepoužívate, ale vie to spúšťaním konzolového komandu CodeDUI testy. To používajú skôr Windowsovi tí ASPčkári a takýto tí. Celkom pekná prax, mimochodom, stretol som jeden softverový tím, ktorí mali priamo na tú Continuous Integration zavesený takýto semafor, priamo v kancelárii. A hneď ako to tak, že ak niekto komitol, dobehol ten build, tak sa im rozsvietil semafor. A raz mi kolega ukazoval inú zaujímavú prax, a to, že mali takú veľkú kanceláriu, tam sedeli asi 10 vývojári ako po kruhu, a v strede mali stolík a tam bola taká raketka, taký akože normálne raketomet s takou molitanovou raketkou a tiež to bolo akože zintegrované s týmto a mali to nejaký spôsob nastavené ešte s tým, že kto pokazil ten build
Takže keď failov byl, tak tá raketka sa proste otočila a vystrelila potom človeku tú molitanovú raketku. Také drobnosti, akože ako sa títo agilní ľudia zabávajú a ako teda motivovať tých ľudí, aby teda akože si dávali pozor a nekazili veci. Tam, že chrát si teda dial failovací testy často na tých raketce, tak mňa to bavilo. Kto vie, či ich to nemotivovalo práve to robiť, hej, tiež ma to napadne. Ak chcete, môžete to v nejakých ďalších fázach deployovať FTP-čkom, SSH-čkom, pušnúť to na nejaký ďalší gitový repozitár. Tých možností je strašne veľa a asi sa to nedá ani všetko nejak vymenovávať. Je to nástroj, o tom, ako si vymyslíte ten proces, je už na vás. E-mailové notifikácie o chybách automaticky a prípadne dá sa to integrovať s takýmito zariadeniami. Tak to, tým som asi nejak vyčerpal, že čo som ja objavil, že sa s tým dá robiť. Nejaký v skrátke popísaný, robil som aj nejaký PHPčkový webový projekt, tak ako vyzeral zhruba ten proces. Mal som tam nejaké dva spúšťače, buď na čas alebo z Gitu. Spravilo to tie tasky, ktoré som spomínal. Posunulo to na testovací server. To bol nejaký môj, kde som mal prístup ja, tester a prípadne zástupca klientov, ktorí si to teda akože priebežne klikali a pozerali, že čím tá verzia vyhovuje. Na tom bežali aj automatizované Seleniové testy a posúvanie do produkcie sa potom už robilo ručne. Metriky som spomínal už skorej ako som chcel, takže nebudem asi spomínať nejak viacej. Tie, ktoré som objavil, možno by to bolo na samostatnú debatu, to by bola skôr debata, že čo sa vám osvedčilo a ako. Nad tým Continuous Integration procesom zvykne bývať ešte jedna nadstavba, volá sa to, že Continuous Delivery. To je niečo, čo si my nemôžeme a ani nebudeme môcť dovoliť z tých dôvodov, ktoré som popisoval. Proste ten software musí byť otestovaný o dosť viac, ako čo vieme otestovať automatizovane. Každopádne motivácia za tým je, že získať spätnú väzbu od zákazníka prakticky okamžite. A otázka je v tomto, že kto je váš zákazník. Ja som sa na týmto práve zamýšľal, keď som robil tú prednášku a uvedomil som si, že môj zákazník ako vývojára je trebárs tester a product owner. Také otázne, že či sa tým dá akože za to považovať. No, to je ten človek, ktorý hovorí, že áno, tak toto má byť, tak toto nemá byť. Ne? Na zváženie. A ideá teda s tým je, že každý build a každý commit je release. Asi ste čítali všetci, že nejaké tie najväčšie firmy, čo majú dosť peňazí, si tie procesy vyšperkovať a vedia merať štatistiky nad tým ich produktom typu Facebook, tak nasadzujú postupne tie verzie do nejakých oblastí a merajú, že ako sa im pomenili klikanosť na páči sa mi to alebo líbi sa mi to, aby ste rozumeli teda aj vy. A podľa toho teda zistia, že či tam majú nejakú kritickú chybu alebo nie, môžu to nasadiť aj do ďalších oblastí. Keď tam majú nejaký veľký skok, tak pozriem, že ups, niečo sa stalo, niečo je zle. Nenasadíme to všetkým rovnako. Taká nejaká forma AB testovania. Také nejaké krátke zamyslenie nad tým, že čo nám to v tých našich prípadoch dalo a vzalo. Moje subjektívne pocity z toho. Podľa mňa sme tým získali rýchlejšiu spätnú väzbu. To znamená, že keď niečo komitnem a zabudol som tam pridať súbory, tak to viem pomerne hneď. A keď som pokazil kľúčové funkcionality, ktoré mám potestované, tak to vieme tiež relatívne hneď. Čo je super. Našlo nám to, statické analýzy kódu nám našli dosť veľa chyb, ktoré sme nečakali. Neskúšal som to s PHPčkovým, treba vyskúšať. Ale bol som naozaj prekvapený, že čo všetko to objavilo. Máme prehľad o miestach v kóde, kde ten dizajn nie je taký, ako by mal byť. Čo je tiež dobré, lebo vieme zhruba povedať, že minimálne vieme sledovať, že či sa nám to horší a ako sa nám to horší. Keď už aj to nevieme ovplyvniť. V prípade, že máte spravené nasadzovanie na ten testovací server lokálny, tak product owner má vždy k dispozícii aktuálnu verziu. Často je to tak, že vývojári kódia,
neviem, aké máte sprinty, povedzme, akože, alebo nejaké iterácie, dvojtýždennú iteráciu. V piatok sa ukazuje, že dobre, že bude demo, tak vo štvrtok po obede sa to dostane niekedy k testerom, lebo akože trebalo to nasadiť a to trvá niekoľko, hej, niekde treba niečo vykopírovať, upgradenú databázu a tak ďalej a tak ďalej. Takto je tá spätná väzba prakticky okamžite a keď my niečo spravíme, product owner si to pozrie, zistí, že ako dobre, chcel som to takto, nakreslil som vám to tak, ale ten gomík by predsa len bol lepšie šedý a nie modrý, tak vie to hneď, my to vieme hneď opraviť, ešte si to pamätáme, kým to máme v hlave a mám pocit, že nám to uľahčuje robotu v tom, že nemusíme robiť veľa context switchingu, proste ešte to mám v hlave a vtedy to viem opraviť. Čo nás to stálo? Stálo nás to nemalý čas na nasadenie a udržiavanie. Nie je nejaký prekerne veľký, ale tým sme sa s tým museli zoznamovať s tou technológiou. Chvíľku to trvalo, aj to vymyslieť si, že čo vlastne chceme spraviť, prečo to chceme spraviť a potom, že ako. V úvode to bolo dosť ťažké presadiť u kolegov, neviem, že ako to funguje u vás, či ste na takej ako jednotnej vlne alebo nie. Takže ja som to teraz ako presadzal v troch projektoch. Na jednom som robil sám, takže som to ani nemusel presadzovať, že to bolo jednoduché. Tam to fakt fungovalo. Na druhom to bolo také, že som si to rozbehal ako sám pre seba a povedal som si, že no dobre, keď to vy nechcete používať, aspoň ja sám si to budem. A už to bolo akože super. A nakoniec akože sa nejak ukázalo, že tak dobre, že aj im sa to zdalo nakoniec, že fajn. Niekedy sme museli troška zmeniť spôsob práce. A to súvisí ale s testovaním. Čo bolo triky? Na čo by som tak zmienil? Triky bolo pri nasadzovaní vyriešiť veci typu aktualizácia databázy. Niekto zmenil štruktúru tabuliek, takže čo sme predtým robili tak kadejako, tak teraz musí byť automaticky. Rovnako aktualizácia konfigov. A jedna z tých trikovejších vecí, s ktorými sa stretávame my, je testovanie obrázkov. Keďže my veľa pracujeme s obrazovými dátami a tie sú pomerne kľúčové pre zákazníkov, tak to je taká triková vec, pretože porovnávať obrázky nechcete, pretože, a myslím akože v zmysle, že pixel po pixli, lebo zmení sa rozlíšenie, pridáte tam nejaký gadget, nejaký štvorček, nejakú ikonku do rohu a zle, hej, musíte prerábať všetky testy a to je také ako problematické. Takže toto je treba z niečo, čo sme zatiaľ nevymysleli. Ak niekto budete vedieť, ja predpokladám, že náhodou sa s tým nestretnete, ale tak keby náhodou niekto niekde to stretol. Iné nástroje na Continuous Integration. My sme zvolili Jenkins z dvoch dôvodov. Obidva som spomenul. Jeden je, že bolo nepresaditeľné u nás získať akékoľvek prostriedky, lebo ľudia tomu neverili. Neverili tomu vývojári, nechceli to vývojári, neverilo tomu vedenie, doteraz tomu neverí vedenie. Takže nebola šanca dostať akékoľvek prostriedky. Jenkins je zadarmo. Druhý dôvod bol, že nemohli sme použiť nejaké existujúce cloudové riešenie. Sú aj také, za ktoré nemusíte nejak veľa platiť. Lenže zdrojáky sú potom chodia kade tade a ne, na to sme nechceli, hej, z nejakých dôvodov. Možnosti iné, ktoré sme skúmali. Visual Studio Team Foundation Server. Celkom mamutí nástroj. My ho máme z veľkosti zakúpený v rámci nejakého strašného balíka. Kolegovia ho veľmi radi používajú. Má to nejaké svoje výhody a nevýhody. Jedna z tých kľúčových je, že je to strašne drahé, takže ak nemáte kúpený vývojársky balík Microsofti, tak asi si to nebudete kupovať len kvôli tomu. Druhá z vecí je, že beží to iba na Windowsoch, čo sa ešte častokrát dá prežiť. Pre niekoho to je neprekonateľný problém. A má to celkom dobré integrácie na Windowsové stroje, ale pomerne slabé na, aspoň v tej verzii, ktorú som videl ja, to bolo 2013, tú novú som nevidel ešte 2015-ku. Malo to pomerne problémy spúšťať veci na Linuxových strojoch, na Macoch a podobne. To bola jedna vec. Dobre, Atlassian Bamboo. Neviem, či poznáte, či nepoznáte.
Sú dve varianty, buď si to môžete objednať v nich ako službu, alebo si to kúpite k sebe a rozbeháte si to za relatívne malé peniaze, mimochodom u seba ako lokálny server. Vyzerá to slubne, rád by som to vyskúšal, ak by som niečo robil, každopádne o tomto vám neviem povedať nič viacej. JetBrains má takisto ten Team City k tomu, o tom tiež nič neviem. Tiež pokiaľ viem, sú dve varianty, aj cloudová, aj si to môžete nainštalovať. A čisto cloudové riešenie, ktoré radi používajú na weby, je ten Travis Continuous Integration. Neskúšal som, nemám s tým skúsenosti. Ktoré z nich ste skúšali? Máte z niektorých z týchto riešení vy nejaké skúsenosti? Nech trocha pošerujem. Neskúšali ste iné, hej? Travis. Áno? S Travisom? Travis a vzhledem k tomu, že je placený, tak se nedá používať interne na vlastných serverech, tak my sa toho sme rozišli na GitLab CI. GitLab CI, vidíš to som nevygooglil dneska. To se dá dobře integrovať s GitLabem, jestli znáš GitLab. Uh-huh. A tím pádem padla volba jasně na tohle. Uh-huh. Ale nemá metriky takové hezký, jako takový spoustu pluginů, který máš v Jenkinsu. Uh-huh. Nebo nevím, jestli tam jsou, ale já jsem se po nich nikdy nepátral. Šlo mi jenom o to, nemá. Je to jenom čistý fashion, to no, jde jenom o to, že prostě ti to zbyldí, dělá testy a máš tam bejš. Uh-huh. A výsledky testov trebárs, alebo tak ako ti to pošle? Ako vieš, čo ti padlo? Pošle ti, že to spadlo. Pošle ti log potom, akože textový, alebo... Pošle to tomu autorovi toho komitu posledního. Uh-huh. Takže tam toho s tím, že tam máš ten kontext tomu, kde se to stalo. Uh-huh. To je dobrý spek Jenkins, lebo Jenkins tiež máš ten log, pošle to log. Jenkins si nemusí poslať log reálne, ale keď ješ na tú reálku, kde to trblo, tak tam ten log celý vidíš. A v podstate C-čko je niečo také len lightway, že GitLab to v osmičke spojil s CI a GitLab je spolu. A svieti ti to pri projekte, že build pass a nie super. A vieš si klikať všetky tie filmy, takže to je akože základná funkcia. Mm-hmm. Super je tá integrácia s tým GitLabem. Mm-hmm. Myslím, že som videl aj tu nejaké pluginy na integráciu, ale neviem, že čo presne to robí. Tam krásne vidíš v tých komitách, když procházíš ten repozitář v tom GitLabu, tak vidíš, že tady zrovna spadnul build, když jsi v GitLabu, aniž by si šel do toho CIčka. A teď, jak říkáš, že je to propojený, tak jsme asi rovné. Tak tím, že GitLab má vlastne prepojené na iné služby, ako je Slack, alebo Jira, alebo podobne, tak teraz je to tak už to tlačia nečak. Super. Tak asi sa to bude hýbať ako tým smerom, predpokladám, že to časom otvoria. Uvidíme. No toto je to, čo som ja zatiaľ o tom vyskúmal. Takže som zvedavý aj na ďalšie debaty, že ako nasadzujete, ako testujete. Či teda máte takéto tlačítko hneď vedľa z deployovacieho. Ďakujem za pozornosť, ak máte nejaké otázky, smelo. Otázky. Koľkokrát sa opakujúca sa chyba toleruje pri operácii mozgu, no? Asi málo, no? Raz, dvakrát, trikrát, päťkrát. Prečo je ťažké presadiť u kolegov? Nad tým som rozmýšľal aj sám. Popravde neviem. Môžem ti povedať, čo si myslím. Alebo respektíve to, môžem ti povedať, prečo som ja nemal rád... To ti neviem povedať, ale môžem ti povedať, prečo som nemal rád statické analýzy kódu. Bolo také obdobie, keď mi to strašne veľa frflalo, keď som to prvýkrát skúšal asi pred 10 rokmi. Na všetko mi to frflalo, že všetko robím zle. A ja som z toho taký akože nešťastný, že si nechcú povedať, že som úplne blbec. To sa to robí predsa. A dneska, keď som nejak akože tak časom pochopil, že na nejakých väčších projektoch a tak podobne, že OK, a toto, čo sa mi na tom kolegovom kóde nepáči, je presne to, čo hovorí tá metrika. Nejak som pochopil, že prečo, tak som nejak zmenil ten názor. Ale mám taký pocit, že tie metriky, alebo tá kontrola ti do istej miery diktuje, že ako máš robiť. Zrovna teraz som pozeral, že aké máme najhoršie kódy v tom aktuálnom projekte, keď už som sa v tom teda vrtal. Pozeral som teda tú cyklomatickú zložitosť. Napríklad teda ten spôsob, že koľka tými spôsobmi sa dá prejsť cez funkciu. A pozeral som dneska nejaké štatistiky a do 10 sa to považuje, že do 10 spôsobov
kým udržujete tú funkciu, tak asi viete pochopiť, že čo robí, hej, to také, že tých 10 možností ešte nejak tak naloadujem do hlavy ja s mojím chabým IQ. Do 20 je to také, že no, že už je to trocha akože risky, ale ako dobre, ešte sa s tým nejak dá robiť, keď si dáš pozor. Tak ja som našiel u nás funkciu s rekordnou zložitosťou 208. Potom som si ju pozeral a bola veselá. Teda to je len nejaké číslo, hej, že virtuálne, to není, že... Je to nejaké virtuálne číslo, ktoré hovorí, že... Počet spôsobov prejdenia tou funkciou, alebo... Hej, to je počet spôsobov, že na základe vstupných parametrov, koľkými rôznymi spôsobmi jo, môžeš prejsť. Inak povedané, keby si ju chcel otestovať, tak potrebuješ 208 testovacích prípadov. Alebo aby si pochopili jej správanie, tak musíš obsiahnuť 208 prípadov. Není to úplne triviálne, hej, v tomto prípade. Tak na tým je robotie. Ale otázka napríklad, že prečo kolegovať, že u teba, ako rozumiem, to je, jak s tým semaforom. Ale asi to bol aj taký problém, nie? Že u kolegov, že keby si im tam pred ním postavil, ty odneska je tu semafor, pondelok, ktorý tu všetci happy a o 9.5 po porade už sú všetci nasratí, lebo už tam majú semafor. A nebo daj to trafí raketa do oka, tak si to rozhodnú. že ako keby im niekto týchto mal, že to sa ale chod si to opraviť, že to, že si pozval, urobu tu je proste napravdu. No, napravdu. No práve na to je niekedy ťažké sa dohodnúť, že čo je dobrý programovací štýl a čo je zlý, hej? Ako zrovna pri tých metrikách. Treba. Čiže to není ani to je také otázne. Není ani o tom spôsobe toho, ako to robiť, ale ako sa s nimi dohodnúť. O tom, čo sa týka testovania, tak tam je to akože to je klasická argumentácia asi všade, že a testy a to treba písať a čo keď spravíš chyby v teste, to je taký obľúbený argument. A potom býva ešte... To zväčšinou nechcú robiť preto, lebo nevedia písať testovateľný kód. Tam treba naozaj úplne zmeniť, tí čo píšete, viete. Úplne treba zmeniť rozmýšľanie, injektovať závislosti, nevolať kadejaké globálne statické prasárny a takéto veci, aby teda vôbec sa to dalo otestovať. Tak to, tam je akože veľká nevola. My máme viacero ľudí ešte, ktorí sú veľmi inteligentní, ale ešte takí akože troška old school programátori. Takže niekedy je to troška ťažké ako nejak tak akože vyrokovať, že čo áno, čo nie. Takže skôr je to na takej dohode, hej, že ako pracovať akože v tíme, hej, že kto chce akým spôsobom pracovať. Že práve z hodovkosti webové týmy zvyknú byť veľmi progresívne v tomto. Hej, že ja som práve rozmýšľal o tom tým, že programátori, ktorí robia v kompilovanom kóde, čiže nejaké tie C-sharpy, C++y a neviem čo všetko, majú takú akože prvú záchrannú barličku v tom, že ak sa to skompiluje, tak je dosť dobrá šanca, že to už niečo bude robiť. Syntaktické chyby, treba akože to vyfrfle hneď. A to som zistil pomerne rýchlo, keď som prešiel z C++ na prvý PHP projekt, že ja som sa tam teda niečo akože nabastlil, niečo mi to aj robilo, len potom som vošiel do nejakej inej vetvy, ktorá sa nevykonávala a zrazu syntax error. Takéto všelijaké nejaké zábavky, ktoré bežne nestretnete a pomerne rýchlo príde na tú potrebu, že no dobre, chcelo by to aspoň akože nejakú kontrolu po nás, hej, že či sme teda v nejakej vetve, ktorá sa bežne nevykonáva, nespravili nejakú úplnú hlúposť. Čiže tá potreba je väčšia pri tých webových projektoch a preto sú podľa mňa tí ľudia na to prístupnejší. To je taký môj dohľad. Tak keď ty interpretovali asi ja ten úplný testy, že obsahujú 100%, čo sa si mnohem vyšší, než obsahujú dynamický jazyky. Mm. Myslíš? Prečo? Nie, ako fakt, nič zlomé, ale akože... Reflexie sú ozaj super silné, ale zrovna pri písaní testov a mockovaní nevidím úplne hneď to využitie. Vieš nejaké načrtnúť, že čo myslíš trebárs? Máš niečo v hlave také? Či? No... Čo sa robí v C++ ťažko je dependency injection.
To keď som akože sa vrátil po troch rokoch robenia v nete naspäť do C++, tak som horko zaplakal. To je ozaj ťažké spraviť, práve kvôli tomu, že nemáš reflection. Práve myslím, že si mohli objevať, tak se celá ta třída postupně vytvoří zaběhu v runtime a zaběhu se prostě evalné a to prostě vše jako spousty nevytvoří. Aha, tak to, hej. Že tam skôr okay. Dosáhneš zelenú, ako chceš. OK, ja som rozmýšľal na tej úrovni, že tak či tak si napíšeš interface, za ktorým schováš tú triedu, hej, napíšeš e-session, od toho odvodíš tú session, a či si k tomu napíšeš mock, alebo použiješ tú reálnu session, tak je to v zásade jedno, hej. V tom som rozmýšľal, nevedel som hneď, že kde by ti tam pomohli tie reflexie. Ale hej, akože chápem, že ten mock napíšeš rýchlejšie. No tak ten mock sa automaticky vysestaviť, že ho z reflexu, ale. Uh-huh. No, jak ono to ví, co to má, ono si to proste poukne, co to má přesně za metody, aby to reflexo. V C++ bez jako runtime informace nejsou. Ja už som to chvíľku nerobil, akože viem, že pamätám si, že niekde som pozeral práve nejaký mockovací framework PHPčkový a tam boli také veľmi pekné veci, že strašne ľahko sa tomu dalo povedať, že vytvor takúto metódu a keď bude zavolať na prvýkrát, tak nech vráti túto hodnotu a keď bude zavolať na druhýkrát, nech vráti exception a to správanie sa veľmi ľahko robilo. Potom som to skúšal robiť C++, A bol to problém, ako. Práve tým, že tam nevieš zabehu prípad. Akože niečo z toho sa dalo spraviť, ale nebolo to až také hladké, hej, to je pravda. Pamätáš si napríklad, aká časová investícia bola na začiatku toho zmenu? Že od toho, že neviem, jak to funguje, po to, že niekto spustí prvý test automaticky? Nainštalovať Jenkinsa je vec na pár hodín, pri môjom šťastí, že nikdy nič nefunguje. To bolo relatívne instantné. A donútiť to spustiť PHP unit je tiež vec na pár hodín. Ja si myslím, že v priebehu dňa by sa malo dať spraviť, že nad existujúcim codebaseom ti to spustí PHP unitovské testy a niečo ti to povie. Bavíme sa o tom, že si to nikdy nevidel. No od zadej to máš. Potom je to také, akože je to žrúd, že začneš si vymýšľať, vieš, čo ešte by sa dalo, tak že si s tým schopný spraviť nekonečné množstvo času a niekedy to zase treba uťať proste, lebo občas treba produkovať aj hodnotu pre zákazníka, takže je to taký proste, vieš, nájsť ten balans, akože netreba tomu prepadnúť nejak úplne, že technologicky, že wow, ale treba ostať myslieť na to, že prečo to robíme, hej, že akú hodnotu prinášam vlastne zákazníku. No dobre. OK, ak všetko, tak som k dispozícii na pivo potom prípadne.